Přišel jsem na Slovensko vás pozdravit jménem Čechů, Moravanů a Slezanů. Vážení přátelé, já vím, že jsou tady vybičované emoce, ale tady s pánem nemohu souhlasit. Nelze, prosím vás, násilím dělat další násilí, to nejde. Proti násilí prostě my jsme. Uvědomte si jednu věc, nejsme jako oni, aby jsme někoho věšeli, to se na mě nezlobte, to nejsme vrahové. Tady je prostě a jednoduše je potřeba zákonný právní stát nastolit. Je potřeba viníky zavřít, potrestat, sebrat jim majetky, co ukradli. A to je budete stát v sobě. Jak to chce spravit? Já vám předám Jášenku Tomkovu. Zastaviť rozkrádanie štátu! Dobre, pozrite sa, 17. chcete zobrať krajinu. Ako to chcete urobiť, keď vám nedajú dobrovoľne? Čo urobíte? Budete sedieť pred palácom a čakať? Čo urobíte? Jediná možnosť je násilie. Treba zastaviť rozkrádanie štátu! Dáška, počkaj. Ten pán má pravdu, úplnú pravdu, ja s tým súhlasím aj, myslím, že všetci, ktorí sme tu, ale práve preto sme zvolili túto postupnosť, dostanú ultimátum a pokiaľ, povedal som to už hore, pokiaľ nerozpustí prezident Gašpar Ivanovič vládu, tak im ukážeme ten východ a pôjde to aj násilím, bohužiaľ, pretože má pravdu, že nás nabíjajú, áno, strašia. Ale zatiaľ sa snažíme byť v kľude, nenechajme sa vyprovokovať. Prosím, nebuďme ako oni, keď nás zabíjajú, pochopili, dúfam, že ste to všetci pochopili. Samozrejme, sme za to, aby sme si našu krajinu zobrali späť a všetko, čo nám patrí. A teraz by som vám chcela povedať niečo, čo mám na srdci a čo som už povedala veľakrát, ale zopakujem to. Dlho som premýšľala nad tým a naozaj som bola nútená za tú celú dobu, čo sa angažujem v tomto protestoch a boji za spravodlivosť, za slobodu. Zmysel nášho bytia, prečo vlastne žijeme. Prečo vlastne žijem, keď mi je jedno, že tu zamrzne bezdomovec? Prečo žijem, keď nejaký slabší jedinec pácha? Dáška je dobrá žena, ja si ju veľmi vážim. V prvom rade by som zdôraznil. To, ako dnes vyzerá Slovensko, je výsledkom toho, že klamú mass media. Áno, je to známe. Ja si dovolím tvrdiť, sú tu dva typy ľudí. Jedni sú umiernení, druhí sú radikálni. Obidvaja majú svojím spôsobom pravdu, ale zasa zároveň si dovolím tvrdiť, keď nás je tu dnes 1000, poďme a skúsme dnes vytvoriť tlak na tú verejnoprávnu televíziu. Poďme k televízii a ukážme. Áno, je tu sloboda slova a som za to, aby si ty, Dáša, alebo nejakí tu ľudia z davu, určíme si niekoho, aby ten konkrétne mohol prezentovať názory občanov, lebo tu je len jednostranný pohľad na veci. Takže ja skôr navrhujem, prestaňme tu tárať a vyberme sa k tej verejnoprávnej televízii. Ja vás... Presne tak! Dovolíte mi, Marian, ja s tebou absolútne súhlasím, si toto dobre vieš. A chcela som sa dostať aj k tým médiám, samozrejme, to je ďalší krok súbežný s týmto. Prebereme si aj verejnoprávne médiá, ktoré nám jednoducho patria. My ich platíme a nedovolíme, aby nás klamali, aby nás zavádzali a žijú tu ľudia, ktorí ani netušia, čo sa tu deje. Pretože pozerajú Panelák, Farmu a rúžové víno a ja neviem, čo všetko. Dobre. Takže, vážení priatelia, počkajte. Je tu dva typy občanov. Jedni rozprávame, jedni chcú ešte čakať, ja hovorím. Skúsme teda tá časť, ktorá chce už dnes sú voľby do VUC. Sú to voľby, ktoré sú opäť zmanipulované, kde sa opäť dostanú gorily v podstate ku svojim teplým miestečkám. Poďme už dnes sa pokúsiť vytvoriť tlak na verejnoprávnu televíziu. Nech nám vytvoria priestor, aby ľudia videli a pochopili, že tu iný pohľad na tento skurvený štát.
Je tu postavený stage tu na námestí, tu sa budú preberať podstatné informácie a tu sa bude hľadať nová vízia. Samozrejme, že je možnosť na to mať lepšiu budúcnosť. Ako náhle sa skupina zoberie, ktorá chce ísť do verejnoprávnej televízii, je to dobrovoľné rozhodnutie občanov. Neposlušný občan! Neposlušný občan! Dobre, vážení priatelia, takže... Marian, nevstupuj do toho. Ja poviem jednu vec. Každý, kto nás rozdeľuje, je nepriateľ. Ale on povedal svoj Áno, názor. máme spoločný plán. Prišli sme sem preto, aby sme 17. spoločnými silami prebrali moc. Áno, takže každý, kto nás teraz rozdeľuje, je nepriateľ. Máme plán. Chceme oslobodiť verejnoprávnu televíziu. A kedy nás Je tu plán. Áno. Takže Marian, toto je zrada. Držme pokope a pokračujeme ďalej. Ja cestujem za Je tu plán. Počúvaj. Dneska sme tu. Občania. Sme tu preto, aby sme to zmenili. Ale to Štát sa stal obeťou súkromného násilia. A my sme tu prišli preto, aby sme prevzali moc. A jak? Že sa tu postavíme? Nie. Že ja tu stojím, čo zmením? Že tu stojím, Prezidentovi sa odovzdá ultimátum, ak neodvolá vládu, nerozpustí parlament. Nie. Všetci za jedného a jeden za všetkých. Ak sa rozdelíme, prehrali sme. Nechceme sa rozdeliť. Nie. Čo pomôže? Je tu 2000 ľudí. Čo pomôže? My sa zjednocujeme, aby sme mohli spoločne zasiahnuť. Je tu plán. O tých plánoch všetci vedia. O tých plánoch všetci vedia. Treba im prekvapiť to, čo nečakajú. Máte, súhlasím. A nie všetko Máme podľa právo na plánu. Ale Čo vyriešiš? Zajtra ráno, zajtra. Veď tu stáň, všetci tu Zajtra ráno tu nebude nikto. ak sa rozdelíme, prehrali sme. Ale zajtra ráno tu nebude nikto. Ja cestujem napríklad z Anglicka kvôli protestu. Toto všetko viem. Ale to chce plán. Nie. Pôjdeme na to. Prečo máme podľa plánu? Oni odprávajú plán na úroveň. Ja vás chápem, že tých 20 rokov, čo sme tu žili, vydrž, prídem k tomu. Nechceme, aby sme sa rozdelili. Nikto to nechce. Všetci za jedného. Áno, A ideme na nich. ideme na To chce nich. plán. A čo dokážeš? Ale musíme vypočuť ľudí. Áno. Preto sme tu. No počkaj, Ideme to. Taká rozpráva. ešte raz, ja vás chápem, Jak to, že tam pretože aj ja som si vytrpel svoje, ja som bol tiež dizident prenasledovaný. Keby som mohol, by som ich tiež rád vykopal, vypliaskal a to, ale oni sú dobre chránení. A skôr potečie naša krv, keď budeme blbí ako ich. kto je dobre chránený? To znamená, oni. Ale chcem vám povedať toľko. Áno, poviete, že poďme to teraz riešiť. A čo sa udeje potom? Máte vy plán, keď tam nabehneme a spravíme? Máte plán, že kto potom preberie, čo spraví? Áno, presne tak. Čo sa týka televízie, my sme boli tu na Dášenko, zakladatelia toho boju o televíziu 1. júna. Boli sme tam v sobotu. Akorát SPS-kar Marhula tam bol a ešte nejaký. To bolo všetko. Koho sme tam mali obmedzovať? Čo sme mali spraviť?
Nedela je takisto. Pán Mikán si musí užívať svoje milióny. On tam nebude. To znamená, keď chceme niečo z RTVS-ku, to je plán na pondelok treba. Ale kto to bude na pondelok? To znamená, že to je to. Počúvaj ma chvíľu. Toto sú pičenie. Fule vypráva, že čo je na piču, čo oni robia, čo my chceme. Ale ani jedno slovo som neočul, že ako to spravíme. Áno, daj si najskôr kule macku. Daj si kule macku. Čo je na piču, čo oni robia, najskôr, čo my chceme. Vieš povedať, čo je priama demokracia napríklad? No, a tu máme hostia, ktorý nám povie o televízii, ako to spravili v Čechách. Dajte nám kompromis.